Takže pekný večer všetkým poslucháčom, zdraví vás Pepe a toto sú Keci k veci, tretí diel v poradí. Takže pekný večer, máme 10 hodín nedeľu, tak ideme na tú správnu muziku. No ako prvú vec si dáme speváka kapelky Hatebreed, ktorý natočil alebo nahral svoju singlovku, volá sa Justa a bude to skladba s názvom Dead Pad Alone, takže cesta, ktorou ide sám, pre všetkých aktivistov, ktorí sa cítia nepodporovaní verejnosťou. Takže pôjdeme na to. Počúvate Slobodný vysielač. Počúvate Keci veci s Pepem zo Slobodného vysielača. Takže zdravím všetkých a pekný večer. Takže pekný večer ešte raz. Ďalšiu skladbu tu mám takú symbolickú troška z mojho mládí. To bolo jedno z prvých CD-čiek, ktoré som si kúpil. Je to kapelka Doggy Dog a Who's the King? Kto je tu ten král? No a posielam to na zamyslenie našim politikom, že na čo sa hrajú a čo si o sebe myslia. Dnešný večer bude muzika prevažne rapového charakteru. Mám tu nachystané také skladby, väčšinou texty o problémoch ľudí u nás a samozrejme všeobecne vo svete, ale hlavne teda u nás slovenské repery, aj nejaké nekomerčné veci, niektoré trošku komerčnejšie. A za tento podmas ďakujem Torulovi, to mám to požičané z jednej skladby. Takže dáme si ten Doggy Dog a potom také dve oddychovejšie repovky a potom nejaké vážnejšie repovky, takže pekný večer. A ideme na Doggy Dog.
No a dnes mám pre vás prekvapenie, ktoré prezradím. Dneska bude freestylovať Jano zo Žiliny, veľmi známa postava. Minule to bol Miki, takže dneska Jano bude mať celkom slušný 5-minútový freestyle pre vás. Takže máme 10 hodín 8 minút, keď si veci s Pepem a posunieme sa na ďalšiu vec. Je to skladba taká preroba od Tomáša Hudáka a je to také jeho vyznanie, ako ho má strašne rád. Volá sa to Tomáš Hudák Hip Hop pre Fica. Takže Robovi posielame túto skladbu a potom si dáme Beverly Hills 90501 Senica Sedlákov na odľahčenie témy Klony útočia. No a ďalej neprezradím, takže ideme na hip hop pre Fica. Ale mám tu štúdiu Uja Hríba, tak sa dáme mu nejakú otázku na telo. Rozmýšľam. Toto stiahnem. No takže Ujo Hríb, čo hovoríte na to, že budú výplaty pre sestričky 2000 € na 2 týždne? To sú tie klasické konšpiračné teórie. No a ja som si myslel, a keď vám diváci posielajú veľa mailov, otázky na telo, ako by ste ich zhrnul tak do jednej, všetky otázky do jednej, tak výstižne. Kde sa toto berie? A teraz to ja nehovorím ako jednotlivú otázku. No, tak to bolo super. Takže ďakujem za rozhovor a my si dáme ten hip-hop pre Fica. Yo. Eastside represent. This is MC Pleasure. Check this out. Najmilší súdruh predseda. Ste sladší ako Tomáš bez deda. Ste lepší ako všetko, čo tu doteraz bolo. Svedčí vám to solo, aj za okrúhlym stolom chcete pomáhať. V našej robotníckej triede ste slovenský agent. 007, 007, 007. Že nemáme iné možnosti. Buď prežijeme rok 2013, zostaneme v Európe a bude to nejaká perspektíva, alebo to všetko pokazíme a bude po nás. Check this out. Najmilší súdruh predseda. Ste sladší ako Tomáš bez deda. Ste lepší ako všetko, čo tu doteraz bolo. Svedčí vám to solo, aj za okrúhlym stolom chcete pomáhať. V našej robotníckej triede ste slovenský agent. 007, 007, 007.
Počúvate Slobodný Ste vláda, vysielač. ste strana, ste štát a národ. Ste ABC, aj etiket három. Ste moje, nie aj áno. Večer aj ráno. Ste kráľ a cár. Ste môjim pánom. Slobodný vysielač. Priestor pre vašu 10 tvorbu. 000 deratizer na novinárske krysy. Garantí posu a jeho právnych výhier. Super výnosný vládny druhý pilier. Strasa eurocien ruského plynu. Predseda premiér mužčinu. Fidel Castro vo verzii beta. Môj favorit na 8. deň sveta. Ste vláda, ste strana, ste štát a národ. Ste ABC, aj etiket három. Ste moje, nie aj áno. Večer aj ráno. Ste kráľ a cár. Ste môjim pánom. Ste môjim pánom. Najstarší zo starších starých Slovákov, čo vždycky vie, kde, kedy, s kým a ako. Ste štát a zákon a žiadny pako. Sokoliak s tým najväčším vtákom. A už spomínané Beverly Hills 90501 Senica, sedláci klony útočá. Karaoke Tundra, DJ Spin Hands, epizóda 90501, klony útočá. Doktor Lúzer a Skalpel, robíš špinavostiach Rachel, upravím ti vizáž, že ťa nespozná ani vlastná mater. Doktor Reset, podzemí senickej zóny, vyrábame klony, produkcia denne 2 tony. Testujeme hormóny, za pomoci novej techniky, neustále z naše fabriky lesú klonované repliky. Len díky tému, že máme styky s tvojou mamou, degenerujeme nevinných ľudí na háveť samú. Rýpeme v tele, režeme ranu, vstupu hranu, končatiny dávame stranou, stačí hľadniť, mutant bude žiť. Na místo srdca montovaný budík, 3-metrová jazva na hrudi, zdeformovaný hrudník. Omyl prírody, chceš magora, sedlač ti vyrobí, do hlavy kopec stylový chlapec, to chce byť štýlový. V pekelných temných útrobách senice sa robá, prototypy pokusu sú ich tisíce. Moc ľudí v tvojom okolí sú náš výrobek, len tak ich nespoznáš, jeden môže byť MC, druhý údrbek. Výsledek príšery, co do ulic vykročá, kokoci tam hore, tešte sa, klony útočia. Na každém kroku, mení senica klony, sú aj vaše mami. Vidíš ich chodiť ulicami, je ich 1 500 000, môžeš len hádať, to je klon a to je človek. Vidíš ich v práci, škole, všade možne, keď na pódiu čuješ vystupovať niečo hrozné. Vidíš ich voľne sa pohybovať, jezdiť autama, nervózne sa obledáš, keď sú ti zapatama. Vidíš ich u teba v blogu, na každém kroku, mení senica klony, sú aj vaše mami. Vidíš ich chodiť ulicami, je ich 1 500 000, môžeš len hádať, to je klon a to je človek. Vidíš ich v práci, škole, všade možne, keď na pódiu čuješ vystupovať niečo hrozné. Vidíš ich voľne sa pohybovať, jezdiť autama, nervózne sa obledáš, sú ti zapatama. Sedláci sledujú nás v práci, najprv párnici, potom na operačné stole robíme veci choré. Chirurgické nástroje v rukách od krevy, to nevá, nikto neví, proč im vybírame čreva. Totiž to zažívame ric, byli by na nic, dostane nefunkčného kára, do životný panic. Kto do našej dielne nazre, povinne umre od šoku a hrúzy pri zákroku bez narkózy. Používame biochémiu, organický cyborg, našit Američana jazyk bude spikovať jak majton. Do 3 dní plne funkčný prohit parády, úloha splnená bez vady, ďalší MC klon je tady. Reagujeme na dopyt slovenskej scéne, naklonovaný reper bez mozgu s ovládačem v cene. Prodaj kačem slovenskej mene, a k tému 100% slavu, zadara tigri hlavu. Na objednávku z Trnavy robíme druh zadal neznámy, tvor navenek krotký, pozor kúše, nesa že s nami. Nami stvorené bytosti vás zaskočia, jak epizóda 90501, klony útočia. Klony útočia. Klony útočia. Klony útočia. Slobodný vysielač. Priestor pre vašu tvorbu. Na každém kroku, mení senica klony, sú aj vaše mami. Vidíš ich chodiť ulicami, je ich 1 500 000, môžeš len hádať, to je klon a to je človek. Vidíš ich v práci, v škole, všade možne, keď na pódiu čuješ vystupovať niečo hrozné. Vidíš ich voľne sa pohybovať, jezdiť autama, nervózne sa obledáš, keď sú ti zapatama. Vidíš ich u teba v bloku, na každém kroku, made in senica klony, sú aj vaše mami. Vidíš ich chodiť ulicami, je ich 1 500 000, môžeš len hádať, to je klon a to je človek. Vidíš ich v práci, v škole, všade možne, keď na pódiu čuješ vystupovať niečo hrozné. Vidíš ich voľne sa pohybovať, jezdiť autama, nervózne sa obledáš, sú ti zapatama. Keď si vesi spepeva, sedláci klony útočá. No a teraz už pôjdeme na ten spomínaný freestyle Jana zo Žiliny. Takže
ten podmas mám na 5 minút, toto má 6, ale nejak to tam potom dáme do ďalšieho, takže Janko, poď. Som najväčší ožran galaxie, teraz som už polský žid, za chvíľu niekto povie, že som agent maďarskej rozviedky. Jak mohol Pán Boh dať takú krásnu krajinu takým škaredým ľuďom, myslel tých starých Maďarov, lebo to boli mongoloidné typy s krivými nohami a ešte hnusnými koňmi, malými koníkmi dokonca. Keby ma holandská vláda poverila, ja by som veľmi rád tú stranu vystrelal. Ty si pred chvíľou vychrlil veľkú kritiku na adresu bývalej vlády alebo bývalých dvoch vlád. Už ty si myslíš, že všetky keď mali krpatý Dzurinda začne o mne rozprávať, že som výpalník. Pán predseda, prosím. A on, keď si dovolí povedať o mne, že som výpalník, to čo je? Pán predseda. To je urážka taká. Ja by som ťa, pán predseda, ja by som ťa poprosil, keby sme sa... To povedal tiež na kameru, to nebolo vulgárne, keď povie o mne, že som výpalník. Za výpalníctvo sa sedí v base. To nie je vulgárne? To je, pán redaktor, nebuďte aj vysmiešný. Dobre, ale tu sa ideme na pôde slovenskej televízie, aby som bol veľmi rád. Čo som povedal vulgárne? Povedzte mi, čo som povedal vulgárne. Nebudem to opakovať. Som povedal malý krpaty, čo je na tom vulgárne? Je malý a krpaty je takisto. Čo je na tom vulgárne? Nechajme tieto slova. Nebuďte smiešní. Nebuďte smiešní. Aj všetci sa idete s prepáčením na to, že toto je vulgárne, toto je slušné. Prosím vás, keď niekto povie niečo, čo je fakticky pravda, nemôže to byť vulgárne. Ja by som bol radšej, keby sme hovorili, toto je dobré a toto je zlé, respektíve toto je lepšie a toto je horšie, ako keď sa tu máme zaoberať, či je to vulgárne, alebo je to menej vulgárne. Preto hovoríme o druhom pilieri, nehovorme tu o tom, že či my sa hádame alebo nehádame. To je dôležité, pán redaktor. Pán predseda. To je dôležité. Ja sa najem z toho národ, že ja sa pohádam s Mečerom alebo s Sudcom. Jak je to dôležité? Pre národ je... Keď výsledný efekt bude taký, že zákon bude prijatý. Výsledný efekt budú predčasné voľby, pán predseda? Ale predčasné voľby nebude. Nejaký výsledný efekt v predčasných voľbách nebude. Pán predseda, pre národ je rovnako dôležité, či sa dokážeme správať slušne alebo vulgárne. A pre národ je ešte dôležitejšie. Pán predseda, nechaj ma dohovoriť. Pre národ je ešte dôležitejšie, či dokážeme prijímať dobré alebo zlé rozhodnutia pre nás, pre všetkých. Ale ja nehovorím nejaké vulgárnosti. Ja si myslím, že napríklad vulgárnosti hovoril premiér Maďarskej republiky. Keď hovoril o svojom národe alebo o svojom štáte ako skúsenom štáte. To bola vulgárnosť. Hovorme o sebe, nehovorme. To bola vulgárnosť. Takéto citácie, ja som to počul pri rozprave v parlamente. To je vulgárnosť podľa môjho názoru. Citujete, to je v poriadku, on to... Ale prosím vás, celý národ sa pozerá na také zvrhlosti ako Big Brothers, Vyvolení a ja neviem čo. A to nie je vulgárnosť? A je to v normálnom programe? A zahlcujeme tým deti, mládež. A tu rozprávate, keď niekto povie o niekom, že je krpatý a malý, že je vulgárnosť. A tam pomaličky súložia na obrazovke pred deťmi a mládežou, to nie je vulgárne. Prosím vás, nebuďte pokrytci. Táto spoločnosť celá je pokrytecká, aj vy ste pokrytec. Vy sa tu hráte na slušného a pritom, veď pre pána Jana, tu by sme mali diskutovať stále o takýchto špinavostiach a hnusnostiach a vulgárnostiach. Poďme k téme, ktorá... A niekto povie faktickú pravdu a je vulgárny. To je úplne smiešné. Dostaňme sa aj k národným témam, pretože takýmito debatami... Vy to problematizujete. Keď to neviete moderovať, tak nerobte redaktora. A chodte k lopate. Pán Slota, parlament prijal uznesenie k Černov. Viete, keď vy ste buzerantka, tak mne to nejak moc nevadí, ale keď to silou moca budete prezentovať ako v São Paulo, teraz kde bolo 3 milióny buzerantov, tak to už mi vadí. Ako napríklad ten génius mladý, hej? Najmudrejší po Einsteinovi, Lipšic. Ten by bol skutočne, to by bol najlepší predseda KDH, pretože to KDH by skončilo 100%. Iste chodíte vedľa slovenských diaľnic, alebo po diaľniciach, a nie je vám ľúto tých žien? Nie je ľúto aj tých žien a dokonca niekedy aj tej druhej strany. Nemáme sa zamýšľať nad tým... Pán predseda, vieš, ja by som to veľmi zjednodušil zase, pretože riešenie je vždy najkrajšie, keď je jednoduché.
A tie škaredé, keby boli aspoň pekné, ale škaredé, aj z väčšej časti cigánky, čo tam stoja, proste by dostali riadnu nakladačku pelendrekom a možno, že by si to rozmysleli, aby tam ďalej nestávali. Ja si myslím, že takto by sme nemali až takto hlboko presúť. Pán predseda, to je svojrázný spôsob riešenia a veľmi jednoduchý a veľmi efektívny. Áno, ale ja si myslím, pán predseda, že v tomto prípade naozaj žarty bokom. Ak chceme budovať mravnú spoločnosť, tak sa musíme aj s týmto problémom vážne zaoberať. Ty hovoríš, že vaša politika je založená na kresťanských a národných pilieroch. A toto považuješ za správne? Dobre, prostitútky, ktorí môžu pohlavne nakaziť normálnych ľudí, tvrdopracujúcich šoférov. Toto je nejaký trest? Ja si myslím, že je veľmi mierny. Veľmi mierny. No, takže súhlasím, aby sme sa veľmi mierny. Reláciou, pán Sultán. Posunuli ste sa niečím. Ešte raz pekný večer, zdraví vás Pepe, je 22 hodín, 22 minút, počúvate reláciu Kecy k veci a toto bol freestyle Jana zo Žiliny, dúfam, že vás to pobavilo a my pôjdeme na ďalšiu skladbu, dáme si z Českej republiky Řezníka a skladbu Soudní proces. V Čechách nazývajú tohto umelca ako kontroverzného a ja to vôbec neriešim, takže dáme si Súdny proces s výborným textom a Řezník. Slíbení hudebníci bez talentu, za to s notnou dávkou krutosti. O interprety a autory téhle písně, která je volně dostupná na internetu, se velice intenzivně zajímá policie. Z hudebního hlediska je to čistý amatérismus. Hrozí těmto mladíkům až 3 roky za mřížení. Kriminalisté ale celou věc berou velice vážně. Text písně totiž může působit... Čiže nebolo tam nejaké finančné pozadie podľa... Na zdraví. Úplná halus. Všechno to zašlo tím, že se narodil debil, se jménem Jiří Motil, kterýmu se každý debil. Tenhle debil nepochopil náš klip, pochcel se a brečel a dal policajtům tip. Fízlové jsou mrtky, začali mi vyhrožovat, že mě pošlou do vězení, prdel nastavovat. Pokud jim hned dajte na praském hrobku s pitvou, fízlové to zkouší, ale fízlové utřou. První státní zástupce byl skurvenej buzerant s tak rozmrdanou řítí, že s ní nasedal na hydrant, bral to osobně, chtěl nás poslat sedět. Naštěstí se případ přesunul na Prahu 5. Tak to dostal normální mladý rozumnej týpek, co na to nekoukal tak, když mu zaskočí týpek. U soudu jsme řekli, že to byla jenom sranda, lhákač na bicákami tetoval za Vlada. Soudní jurisdikce na ti pobaveně mávla, humanisti uceli, zabilo to Havla. Vodu ležela, kvůli tomu odešla žena, teď má hubu plnou, hrobkova semena. Vlčku, zlomím ti nohu v kečku, pomlouvat až hrajem, dostaneš krku smyčku. Všechny kundy z primy a jejich TV knimy, ti reporterský bíž, že brzo podřízneme mimi. 3 roky za mřížení. Dávkou krutosti. Počúvate Slobodný vysielač. Zajímá policie. Slobodný vysielač. Priestor pre vašu tvorbu. Abys poznal, že to slušný člověk zase odnes. Tenhle soudní proces byl jedna velká fraška. Potom, co jsme vyhráli, padla nejedna flaška. Evu a Vaška by měli za jejich tvorbu soudit. Doufám, že se brzo bude ze jejich hořících mrtvol soudit. Další vyšel Michal David, autor popovýho trusu. Měli by ho zabít za kurvení vkusu. Po reportáži Primy se písnou čavili dráty. Lidi práskali, chtěli napůsobit ztráty. Já byl souzený jenom za repovej verš. Cítil jsem se jak plastic people of the universe. Po revoluci se to asi moc nezměnilo. Když může být tu dělec, souzenej za svý dílo. Neudělal se nic, příště naložím jim víc. A budu si sednout, jak skurvenej romantíc. Fuck the police, kdyby radši udělali zásah. Proti bezdomovcům postříleli je za zápach. Celý tenhle zátah určitě stal hroznou sumu. Vyhozený prachy, ale díky za reklamu. Kdo jiný byl v Čechách, někdy souzenej za rap. Přes nich hrobka bitva, tak za mě pivo za let. Za to, že říkal věci, přesně jak je vidím. Za to se nestydím, za to se klidně posadím. 3 roky za mřížení.
Takže mám tu nachystanú ďalšiu vec, ale dáme si ešte, mám tu taký jeden záznam, ako to funguje v slovenskom parlamente pri hlasovaní o daniach a podobných veciach. Takže predstavte si parlament, kde sedí kopec týpkov s komunistickými kabátmi a ideme hlasovať. Vážené poslankyne, vážení poslanci, navrhujem daň z príjmu obyvateľstva 70%. 70 sukien mala a predsa sa nevydala a ja nemám iba jednu, pýtajú ma až za viedňu. A ja nemám iba jednu, pýtajú ma až za viedňu. Asi tak toto funguje v slovenskom parlamente. Dobre, ja som sa zasmial, dúfam, že aj vy, a dáme si Torulu featuring Boy Wonder z Trnavy a skladbu Čistá špina, takže pre všetkých, ktorí majú radi túto muziku. Nech si ti ľudé toto o mne nemyslá, že im to žerem, že mám výkve lososa. Vyžrať mi hlavu dokonale s médiama, neverím im nič, krmana s pómiama. Keď idú noviny, už len tá zvučka, pred televízorom sedí babka, dcera, vnúčka. Ja si idem pustiť ožil trocha vína, čistá varka na ľudí, čistá špina. Jak to môžu ode mňa chcieť, aby som im veril, aby som tu bojoval za niečo, čo není. Časom to človeka absolútne zmení, čo to ne... Takže malý omyl, omlúvam sa, pustíme si to ešte raz. Nech si ti ľudé toto o mne nemyslá, že im to žerem, že mám výkve lososa. Vyžrať mi hlavu dokonale s médiama, neverím im nič, krmana s pómiama. Keď idú noviny, už len tá zvučka, pred televízorom sedí babka, dcera, vnúčka. Ja si idem pustiť ožil trocha vína, čistá varka na ľudí, čistá špina. Jak to môžu ode mňa chcieť, aby som im veril, aby som tu bojoval za niečo, čo není. Časom to človeka absolútne zmení, čo to nevidíte, že tu na nás hrajú scény. Koľko ľudí, toľko chuci, toľko špín. Nebudem si z toho robiť hlavu, nemám aspirín. Ľudia sa strachujú pri krimi novinách, signále dneska šace v horách aj dolinách. U mňa už noviny absolútne nemusá byť, keď není hajzlak na vece, tak do nich vycirám rik. Sve, čo som poznal, ma bavil trocha vác. Bolo toho váce, na čem sa môže smáť. Toto je o čem, ako nerozumím tému. Ľudia žerú jeda, mysla si, že ja hodovú penu, že vraj bol konec sveta a každý vedel dátum. Ten, kto to napísal, ten mal z toho vatu. Odpútať pozornosť od toho, čo je. Voda sa varí pre každú svinu, zakalať si list všetkým, čo málo je. Nebudem cítiť ľúto za ním vinu, odpútať pozornosť od toho, čo je. Voda sa varí pre každú svinu, zakalať si list všetkým, čo málo je. Nebudem cítiť ľúto za ním vinu. Zapni si televízor a kúp si noviny, zeber auto na leasing, patrí do rodziny. Urob si rodzinu a počúvaj pokyny, každú hodzinu môžeš putúvať do hliny. Poví mi, kurva, niekto, čo som povinný, spraviť pre spoločnosť, ktorú riadia pišiny. Do smrti splácať byt a bez príčiny, každý mesiac prispievať Ficovina, hodziny, nasrať. Musí sa pozerať hĺbší, televízor robí stúpiť ľudí ešte tupší.
rádio stále dokola do hlavy vstúva. Tú istú slabú muziku a Slovák počúva. Média vymývajú mozgy tvora zombies. Keď chceš zarobiť, musí ze štátu odísť, alebo obísť zákon, s mierou sa rozísť. Zarobiť drobisk, spraviť ze seba korisť. Ze školy do práce a z práce do hrobu. Zarobí, splací, vráci, odloží korunu. Celý život maká, nezarobí ani na pohre. Niekto musí plakať, niekto zarobí, niekto umre. Sudca, čo si za úplatky kúpil tretí byt, večer sáhne flašu a neváha ženu zbyť. Je taký istý kokot, jak ja, taký ma chce súdziť. Pri poldecáku mi chce zakázať páliť vít. Odpútať pozornosť od toho, čo je. Voda sa varí pre každú svinu. Zakalať si list všetkým, čo málo je. Nebudem cítiť ľúto zdaný vinu. Odpútať pozornosť od toho, čo je. Voda sa varí pre každú svinu. Zakalať si list všetkým, čo málo je. Nebudem cítiť ľúto zdaný vinu. Takže pekný večer, počúvate Keci k veci s Pepem, je 22 hodín 32 minút, na vlnách slobodného vysielača si dáme ďalšiu skladbu od Commandera a Reseta, volá sa to Jedna nadávka, skrečuje tam DJ Spinhands, je to demo, ktoré sa ku mne dostalo, nekomerčná sféra rapu nasleduje. Ešte sa opýtame napríklad koho, čo to tu mám, aký má názor na Facebook ten brejlatý týpek v telke, teraz neviem, ak sa volá, myslím, že má rozhovor s Ľubom Huďom. Ale nechceš mi snad nahovoriť, že keď si budem s niekým písať, četovať, že to môže byť nebezpečné? No samozrejme, že môže. To sú tie klasické konšpiračné teórie. A Ujo Hríb sa tiež ozval. Dobre, takže ideme na Commandera a Reseta. Jedna nadávka. Skurvený záhorák, skurvený Maďar, skurvené Slovensko vláda aj vladár, skurvený život díky skurvenému štátu. Skurvenému štátu patrí skurvený štatút, skurvený je východ, skurvená je hlava, skurvená tvoja ženská s barkým je báva, skurvený cajti a ich fajty, skurvený policajný štáti na výber nedáva, skurvený kotlebovci, skurvené stádo ovci, skurvený plešivci, prašivci, skurvený lovci, skurvený funkcionár, skurvené love, skurvený fotbal, skurvený fanuškové, skurvené stužkové, skurvené promócie, skurvená kariéra, dôchodek, smrť, skurvené emócie, skurvený second hand, skurvený kontokorent, skurvená minimálna mzda, kurevský cen, skurvená Amerika, Európ, skurvená Únia, skurvená Líbia, Sýria, skurvené Grécko, skurvené noviny, rádia, skurvená televízia, kurva, jak sa tu bude mať moje decko? Vyjadrujeme svoje presvedčenie. Takhle, není potřeba tvrdého násilí, ale s vaší fackou se politik vrátí do dětství a udělá, co řekne. Sorry za túto jednu nadávku, ale nedalo mi nenapísať tento skurvený text. Sorry za túto nahrávku, nechal som sa unést, tu sem to neunesol, tak píšem na protest. Nejsem pesimista, no vidím to negatívne, sa mi to zdá, lebo je to všetko mega divné. Človek sa po 18 hrúti do priepasti, vlastný štát ťa núti vypadnúť z vlasti. Aj tak žiadna výhra, celý svet je na kok. Robíš jak pako nočné a na spátky dojdeš raz za rok na vánočné svátky. Nemáš na nic nárok, iba žiť život na splátky. Poslanec je dobre platená celebrita, zaslúžil by kompanec, sám si to pýta. Chráni ho imunita, je v pohode klidný, keď ťa zabije, ostane na slobode jak žitný. Kurva, zatal co jeden den, co den, žere ústrice a suši, druhý mesíce suší. Víš, jak si najchu, domnejší nechajú zájsť chuť, za posledné kúpia chlasta, všetko je v cajchu. Vyjadrujeme svoje presvedčenie. Takhle, není potřeba tvrdého násilí, ale s vaší fackou se politik vrátí do dětství a udělá, co řekne. A som tu zas. Takže ďalšiu vec by som vám rád pustil z nového albumu Headshot od Tafroba Radikála,
skladbu. Ja som ju tu mal teraz nachystanú. Tak. No dáme si náhradnú a vrátime sa k tej, takže dáme si od Tough Roba Radicala Tlumiče z nového albumu Headshot a potom si dáme tú, ktorú som chcel, ale nejak mi zmizla túto z playlistu. Takže Headshot a album Headshot a Tlumiče. Nemáme iné možnosti. Buď prežijeme rok 2013, zostaneme v Európe a bude to nejaká perspektíva. Zapálim to, vdýchnem to, vydýchnem šťastie, čo z toho asi vyplynie. Vidím len fajn svet, vízie zvláštne, ilúzie ako porno, myšlienky šprintujú hlavou ako Autoboldon. Vypínam autorobot, odpájam automozog, čo nás riadi, keď ideme každodenným tankodromom. Jointy s alkoholom, mám recept ako doktor, vlastný tlmič reality, ktorú často nerad vidím a som spoko. No za oknom vládne nepokoj, pakot kokot. Daj mi pokoj s tvojou beznotou, každý sa len naháňa, no aj tak nič nestíha. Ďalší čaká na zázrak a že ho spasí Mesiáš. Sused paneláku skočil z okna čelom cez chodník, sused vedľa mňa sa obesil pre dlhý prepotník. Ďalší sa prepetoval, videl som jak vydýchol život, záchranka meškala, smrdie ako typo z bingo. Rátam felákov a čísla občas nesedia, dokým nesedia žijeme, ja keď vyjdeš z väzenia. Sme bojové plemená, no máme radšej Herrera, 5 rokov basy za trávu, absurdné. Presne tak. Slobodný vysielač. Priestor pre vašu tvorbu. Bez teba sa sklázním, zabijem a hneva stres. Tak nevezmi pryč, nechci vidět tento svět. Bez tebe se sklázním, zabijem mě hneva stres. Tak ma zober preč, nechcem vidieť tento svet. Počúvate Slobodný vysielač. Zabijem a hneva stres. Tak nevezmi pryč, nechci vidět tento svět. Bez tebe se zblázním, zabije mě hněv a stres. Na chvíli vypnu mozek, na chvíli zavřu oči. Potřebuju odletět pryč vysoko jako Logic. Utlumit bolest a opustit realitu. Nádech, výdech, trochu klidu, aspoň těch pár minut. Jen menší výlet, být teď na lepším místě. Všemu ukázat ten prostředník jak Jesse Pinkman. Starostně žít, být jak věčný dítě. Na chvíli stlumím křik, nasaju celý plíce. Zakázaný uvolnění, můj soukromý teleport. Chtěl bych, aby trvalo to díl, ale nejde to. Všude vidím tolik zla a tolik nenávisti, tolik bolesti a lidi, kteří nemají city. Někdy už se na to všechno nechci dívat a někdy už to prostě jenom nechci vnímat. Tak mě prosím vezmi pryč, teď chci lítat. Moje zakázaná medicína. Tak ma zober preč, nechcem vidieť tento svet. Bez teba sa sklázním, zabijem a hneva stres. Kde sa toto berie? A teraz... To sú tie klasické konšpiračné teórie. Bez teba sa sklázním, zabijem a hneva stres. Tak nevezmi pryč, nechci vidět tento svět. Bez tebe se zblázním, zabije mě hněv a stres. Zabije mě hněv a stres. Zabije mě hněv a stres. Že zdravím všetkých na streame Slobodného vysielača, počúvate Keď si veci s Pepem a my sa posunieme na ďalšiu vec, ktorú mám veľmi rád. Tento slovenský chlapec má veľmi dobrý feeling. Je to samozrejme rapová vec a volá sa Boy Wonder a skladba Volám o pomoc. Takže s týmto originálnym feelingom ideme ďalej.
Čo je? Prečo si taký smutný? Čo? Sedíš a rozmýšľaš. Nebuď smutný, poď s nami. Čo je? Je tu aj Detonate. Bonder, nebuď smutný. Ja nie som smutný, iba občas rozmýšľam nad tým, čo môže prísť zajtra. Nechcem na to mysleť, no nemôžem kľudne zaspať. Autku je ľahší, jak tým cigy, čo fajčíš. Sám nevím rozhodnúť, kedy z tých jedov je zdravší. Pustím si muziku, no reprak zas chrapčí. Chcel by som lepší, tak to znamená drahší. V krajinách, kde žijú ľudia tmavší, väčšina ani neví, aké to je byť vravší. Tak tam pracujú decka vác, jak sú starší, na to, aby si ty mohol v kľude ležať na gauči. Že vraj bez peňazí je život vždy krajší. To je pičovina, jak ochrnutý plavčík. Môžeš byť najmúdrejší, najkrajší. Vo svete vyhráva vždycky len ten, kto je dravší. Životy ľudí sú jak utkané z pavučín. Možno sa ti zíde, čo sa v mladosti naučíš. Drogy a chlas zaplatajú diery na duši, však správať dieru v hlave keratelo ze suši. Nechceš počuť pravdu, nepomôže si zapchať uši. Nechceš vidieť pravdu, nepomôžu kvapky do očí. Križovatka spája cesty, to nejde zrušiť. Môže sa jej vyhnúť, takže ešte pred ňou zatočíš. Bude to tvoje rozhodnutie, aj keď netušíš, či práve na ceste, ktorú si vybral, nezahučíš. Chcel si je vyznať lásku, na zajtra to odložíš. Čo keď sa už zajtra ráno vôbec nezobudzíš? Pýtam sa, jak mám ja se životom vynaložiť. Či skúsiť pokušenie a či pokušenie odložiť. Či byť fakt tak dobrý, že raz budem v nebiši. Či oheň založiť a zneužiť zákon môj blahobyt. A čo tí, čo sa museli v pekle narodiť a žijú v hlade, čo museli oni preto urobiť? Mám veľa otázek, kameň na srdci to nový. Hej, pane, snad mi na to raz aj odpovíš. Som naložený, mám popiči plán. Nebudem robiť nič, život pôjde dál sám. Srdce pumpuje všetok ten bordel, čo mám. V krvi telom a život je popiči flám. Keď sa ráno zobudzám, více súdy vím, že musím niečo začať robiť, no kým sa k tomu prinúcim, tak príde zasa noc. Kurva, ja ešte stále volám o pomoc. Som naložený, mám popiči plán. Nebudem robiť nič, život pôjde dál sám. Srdce pumpuje všetok ten bordel, čo mám. V krvi telom, no život je popiči flám. Keď sa ráno zobudzám, více súdy vím, že musím niečo začať robiť, no kým sa k tomu prinúcim, tak príde zasa noc. Kurva, ja ešte stále volám o pomoc. To si šupíš. Ty se snažíš léčit bolest hlavy tím, že hlavou... To si šupíš. Já říkám, hlídejte si vlastní prdele. A jestli je nebe, a bože, já doufám, že já vím, že sedí tam nahoře, namazaný jako opice a kouří trávu. Protože svý bolesti měl tady. Dávam si otázky, na ktoré odpoveď už není. Prečo je hento tak a hento inak, kto to zmení? Prečo je človek uväznený, aj keď celé není? Čím to je, že sa kámoš dokáže tak prudko zmeniť? Sú to snad love, ktoré mám uctievať, tak mi modliť. Nech mi ukážu, jak žiť, čo? Prečo ma po kopačke do gul bolí žalúdek, ne vajca? Prečo sa bábo zmení v starca? Prečo sa ručička v hodzinách netočí doľava? Prečo sa vana vodou nenapustí nikdy sama? Prečo tá malá pana ze včera je dneska mama? A prečo by som vlastne mal ty odpovede hľadať? Čo? Na čo hľadať? Odpovede zbytočné. Na to, čo nemôžeme zmeniť, sa proste vymočme. Ja môžem zmeniť život svoj ešte aj túto noc. Dobre to vím, no aj tak stále volám o pomoc jak koko. Naložený, mám popiči plán. Nebudem robiť nič, život pôjde dál sám. Srdce pumpuje všetok ten bordel, čo mám. V krvi telom a život je popiči flám. Keď sa ráno zobudzám, více súdy vím, že musím niečo začať robiť, no kým sa k tomu prinúcim, tak príde zasa noc. Kurva, ja ešte stále volám o pomoc. Som naložený, mám popiči plán. Nebudem robiť nič, život pôjde dál sám. Srdce pumpuje všetok ten bordel, čo mám. V krvi telom, no život je popiči flám. Keď sa ráno zobudzám, víc súdy vím, že musím niečo začať robiť, no kým sa k tomu prinúcim, tak príde zasa noc. Kurva, ja ešte stále volám o pomoc. Boy Wonder, Detonate, špinavý poet. To sú tie klasické konšpiračné teórie. To je strašné pustiť si hríba do štúdia a potom mi to stále kecá. Kde sa toto berie? No jo. Že
Nemáme iné možnosti. Buď prežijeme rok 2013, zostaneme v Európe a bude to nejaká perspektíva. Kľudne, keby niekto chcel hrať futbal, môže mi zabúchať ráno o 3:00 na dvere a určite nepokazím partiu. Pekný večer, 22:47, Slobodný vysielač a keď si veci s Pepem. Ešte máme necelých 15 minút na nejakú tú muziku, takže bohužiaľ názov ďalšej skladby neviem, pretože je to demo, ktoré sa po mne dostalo úplne náhodou cez kamaráta. Interpret sa volá Freeze a je to skladba, asi treba počúvnuť, keďže neviem názov, tak ani neviem nejak pomenovať, ale asi ide hlavne o tie texty a o ten štýl, akým je prezentovaná. Takže si to pustíme. To sú tie klasické konšpiračné teórie. Áno, áno. Mám hlas, poriadne na hlas, z plných plúc a z celého srdca. Ulica versus situácia, rebelia, slova, Hamas, ale radikálny útok, už prešiel 15. rok a žiadna zmena Hamas. Tak napínam vás, zapínate vás, zájazd prvého dielu odvety. Prešiel dlhý čas, odvedy témy. Tu boli iné problémy, ktoré neboli povoli a nebonali ani kúsko slobody. Boli to návady, zvrhnuté nálady, plus zbytočné nápady, minus odmocená logika, tichá panika, ututlaná lyrika, zatýka hriešnika, lebo sú prehnané skutky, skutku skutočné, zahalené smútku. To sa netýka právnika, tak zostal blato strávnika. Prosperita už nezdychá, myslím, že je tu skrytá odozva. Totalita musí zomrieť, aby sme mohli žiť od znova. Kde bol ten bod nula, neventy Boha. Keď prezli kabáty všetci komunisti, som si istý. Demokracia není, že si môžeš robiť čo chceš, ty červená svina. Vráťte prachy do štátnej pokladnice, iná to pieseň iná. A ja nevychádzam z kina, to už nie je komédia, ale horor aj pre média. Sloboda slova, ako si pero a papier obchádza, častočnou pravdu nahrádza. Co zvedavý, keď povolí rádza. Vybuduj si vlastné kráľovstvo, ale budeš stále poddaný. A dvorní kašpari preberajú vládu. Voľba prezidenta, zbytočná figurka pre imič mladého štátu. Pamätáte tu na Janošíka, bohatý brala chudbe dával. A teraz nemá iba ten, čo si nahrabal, ten nahrabal. To sú šupy. To sú šupy. Počúvate Slobodný vysielač. Ak by niekto náhodou vedel názov tejto skladby od Freeza, tak mi napíšte, budem rád. Na e-mail kecikveci@savemail.net. A my si dáme Lugera a Rana istoty pre vás všetkých. Luger! Radšej chcem byť prvý medzi poslednými, ako posledný medzi prvými. Je to veľký zázrak, stále dýcham, stále idem. Od Boha som nedostal jeden pár, ale tu cez krídel vychovaný údermi mám posunutý prach bolesti. Niekedy ja za hranicu svojich vlastných možností. Vás nejaká trubica sa v repe hrá na pána gangstra. Čo ti jebe, veď ho preši hoci kedy moja sestra. Nehrám sa na ulicu, neprepadám gangsta uletu. Aj tak si o mne prečítaj knihe štvrťstoročie na úteku. Točíte drsné klipy, potrebujete sa na ulicu hrať. Robte to tak ďalej, aspoň sa máme s chlapcami na čom smiať. Sami ťažký hrdina, veľký chlap, podravný feťák. Do strany na kriminál, keby ste si pýtali toaleťa. Tu si hľadáte rímy, aby ste vyzerali čo najdrsnejšie. Ja musím hľadať rímy, aby som znel čo najjemnejšie. Som prvý medzi poslednými, vštepte si to do hlav. Toto je kriminálnik, do všetkých väzníc pozdrav. Moja tvorba odhaluje krutú pravdu. Vaše silácké reči sú mi na strandu. Rana istoty, alebo kriminálnik. Rana istoty, nezlomím ma nikdy z vás nik. Moja tvorba odhaluje krutú pravdu. Vaše silácké reči sú mi na strandu. Rana istoty, alebo kriminálnik. Rana istoty, nezlomím ma nikdy z vás nik. Nepotrebujem sa hrať na panka, to by bol môj konec. Dobre vím, že sme len primitívne stádo oviec. V rukách mocných detské hračky, no nepovedz. Je mi smiešný každý tupec v repe, čo tu chce byť borec. Chcel by som vás vidieť, ako by ste žili v výlave. Plakali by
Toto bol Luger a Rana istoty. A už som konečne našiel tú skladbu Tafroba Radikala z albumu Headshot a je to Jebat svet. Takže poďme na ňu. Počúvate Slobodný vysielač. Jebať swag, o sweku a talente rozhodujú peniaze. Jebať voľby, všade len buzerán. Jebať politiku únie, USA. Jebať budov, jebať cirkev. Obrana je útok, Gerard Piqué. A ty si len ovca, čo nemá IQ. Čo ti nahovoria druhý, na to 5-krát kývneš. Jebať, nefajčím kokot za promo jak hockto. Nie som podskok, čo lyžerite bosom. Aby bol bosom, s Bohom, tvojou pozou. Zakrývaš, že si len hovno. Mám chuť zažvat jebať svět. Nikdy to prostě nejde jinak. A neříkej mi, že to nechápeš. Klidně se můžeš ke mně přidat. Všechno to řídí jedna velká lež. Všichni se ptají, kde je chyba. Lidi se chovají jak slepá zvěř. Čím větší blb, tím větší celebrita. Jebat zákony, jebat média, jebat ohledy, jebat společenský tlak. Jebat povoláním syny, jebat swag, jebat dokonalý triky. All by myself. Jebať život, keď chutí ako citrón. Daj tequilu a sol a už nechutí tak kyslo. Jebať fízlov, máme indoor jak izo. Jebať pičkov, čo majú radikal syndrom. Ve státě, že vládne tvrdou rukou exekutor ve státě, že prostě jen tak nejde uhnout. Je to jako když tě sejme sumo a všechny jednou přejde humor. Jebať tvoje naklikané milióny pozretí. 13-ročné piče rozhodujú o tom, čo je hit. Jebať odborníkov, ktorí rozhodujú, kto je king. Rozhoduje sídlisko a nie vaše komenty. Jebat vaše sponzory, jebat rozhovory, jebat vaše poskochy. Můžeš volat potrovi, neboj, budou lové, jenom stačí poprosit. Jebať radikála, ved na neho je dis. Odtedy ho nepočúvam a preto je hmyz. Je to kokot, lebo mi to povedali tí. A ja verím im, veď oni sú vraj real. Nemá žiadny rím, nemá ani štýl. A má trapný klip, a má slabý skill. A zrazu je chudý, isto fúka dáky shit. Isto má malý dick, jeho rap, samý kicks. All by myself. Jebat Tafroba, je to pitomec. 100% gay, bizarní hiphoper. Myslí, že Eminem chodí se psem ven, že krasoteriér. Jebat jeho slabý tracky, jebat jeho malý penis. Trapný keci, party, debil, slavný rapy a žádný kredit. Jebať ranný budík, fámy a kurvy, banky a účty, závisť a nuly, lajky a štuchy, narcis buzny, sračky, hudby, housey, bullshit. Jebat nácky, jebat komenty, jebat banky, jebat složenky, jebat konspirační teorie, jebat na tvůj názor, hip-hop žije. All by myself. No a ku poslednú skladbu dnešného večera v rámci Keci k veci si dáme House of Pain, starú klasiku What It's Like. Takže pekný večer, dobrú noc a teším sa na budúci týždeň o 10. večer v nedeľu na Slobodnom vysielači. Ahoj! Spare with shame in his eyes. Get a
archív relácie Kecik-veci nájdete na youtube.com/Kecik-veci alebo facebook.com/Kecik-veci. Takže ďakujem za pozornosť a ešte raz ahoj. Takže posledný krát dnes večer prúdim a pokiaľ nejakí muzikanti máte nejakú muziku, ktorú chcete prezentovať, môžete ma kontaktovať na e-maily kecikveci@save.mail.net